se rýchlo potom? To máš si tam niečo. A čo potom rýchlo? Nie, to je trošku chvíľa, ale tak to vzal. Ďaleko je ešte do cieľa. Teraz je to už bude také, sme takmer na vrchole. Držať, dá si za tým spoj. Áno. Apropriujeme. My to apropriujeme. Povedal som to správne? Myslím, že sme na mieste. Áno. Poďme pozrieť na to je to vhodné miesto. Vidíte to? Hľadte, Vysoké Tatry. Nie, tam. Nie. Ale bratia, na to nezáleží. Vysoké Tatry môžu byť všade. Áno, v našich srdciach. Ďakujem. No tak si poďme. Ale sme to našli, tak je to dobrá. Ja si dám cibu. Alebo túto spolu. Napíšem k tomu báseň. Báseň. Pozdvihne srdcia všetko. Predovšetkým národu. Potrebné myslieť ale aj na vzdialenosť obyčajného ľudu, aby Myslíš, aj že... tí si mohli prečítať. Ale ako sa k tomu dostanú? Teraz. Na školách by sa malo spraviť obrodenie. Obrodenie. Na školách tam je to základ, tam vytváraš budúcu generáciu. Bol som minulé v Budapešti. A čo je, jak bolo? Viete, bol som hodne prekvapený. Boli tam samé nacionálne maďarské skupiny, ktoré útočili na náš národ. Na náš? Na Slovákov? Áno. Čo od nás tu? Chcú znova naspäť naše územie, chcú veľké Maďarsko. No tak to nemôžeme dovoliť. To nie. Nie. Od Dunaja po Tatry, to je naše. Áno. To si pekne povedal. Ale musíme sa spojiť naše sily a konať niečo proti tomu. Áno. Toto nemôžeme nechať len tak. A ako útočia na nás? Akým spôsobom? Slovami neskôr prídu. Viete čo? Treba ich čakať. Keď sme sa tu takto všetci zišli, poďme si zaspievať našu hymnu. Máš pravdu, Juraj. Treba to. Týmto treba začať. Áno. Vidíte? Tam sú Tatry. Poďme bližšie. Nad Tatrou sa blízka rovný divoký. Nad Tatrou sa blízka rovný divoký. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo. To Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo, ale blesky Romu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky Romu zbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo.